mňa chytilo za srdce tenorové spievanie. Mamička si predstavovala, že budem študovať medicínu. Tu som stal prvýkrát v 77. roku. Kto som? Dvorský je mladý tenor prvotriednej kvality. Pavarotti vstal. Ukázal na mňa, že ty by zaspievaš. Vyšiel mi jeden rok, že bol doma len 53 dní. Patrí medzi tých najvýznamnejších spevákov na svete.